Ukradol som peniaze aj bratovi. Ukradol som peniaze, alebo zmanipuloval som rodičov. Tie stávky a tie dlžoby z každej strany sa už nezadržateľne navyšovali. Žil som v obrovskom nápätí, v neustálom chronickom klamstve. Keď sme zodpovedali spoločne, že aký mám veľký dlh, tak sa manželka zrútila. Ja som sa tak prepadla do takého neuveriteľného pekla, z ktorého som si vtedy myslela, že fakt nikdy nevyjdem. Ja som zobral rôzne lieky, ktoré môžu spôsobiť, akože až smrť, plus do toho jedna potkany. Potrebovala som deťom niečo dať jesť, čiže ja som sa potrebovala postarať o to, aby tie deti mali čo jesť. Čiže chodila som po susedoch, či by nekúpili nejaké veci. Moje hranie začalo v nejakých 16 rokoch, keď v podstate ako väčšina chalanov v mojom veku v podstate vstúpilo do stávkovej spoločnosti s vidinou nejakého rýchleho zárobku. A mňa to hneď na taký prvý moment opantalo a mal som pocit, že jednak ma to bavilo a druhá vec som si myslel, že tým si môžem aj pekne zarobiť. Ja som pochádzam z takých jednoduchých pomerov. Moji rodičia sú skvelí, dali mi všetko, čo som potreboval, ale samozrejme mali trošku hlboko aj do vrecka. A ako to pokračovalo, tie moje dni a tie roky, tak o to viac ma to pohľcovalo a jeden čas som vyhral veľkú čiastku a ja som to tak mal, ako keby nejaký chrobák sa u mňa tak zaklesnil, že vlastne tak toto môže byť vždycky, že toľko vyhrať môžem možno na druhý týždeň a podobne. No on sa to nedial. Jeho závislosť ho donútila izolovať sa, aby nebol konfrontovaný s otázkami, ktoré by mu tí najbližší alebo jeho okolie dávali. Jeho hranie sa vlastne v rodine prejavilo podstatne skôr. A prvýkrát sa mu podarilo sa mu rodinu nejakým spôsobom zmanipulovať. Nasľuboval im, že hrať prestane, urobili možno aj nejaké opatrenia. V podstate u mňa to vzniklo nenápadne, nejakým nevinným detským hraním. Nakoľko som približne v 12 rokoch zaregistroval, že matka si podala športku, ako to bývalo možno často bežné. A ako dieťa som sa ho opýtal, že prečo to robí. A ťažko sa mi na to spomínal, lebo je to najmilujúcejší človek v mojom živote, ktorý ma vychoval, ktorý mi dal všetku lásku, ale nežili sme v jednoduchých podmienkach. Bola slobodná matka a to ma síce neospravedlňuje, ale vnímal som, že niečím ako hrou o peniaze sa dá zvýšiť životný komfort, životná úroveň a táto hodnota, táto pomílená hodnota zostala vo mne zakorenená, hoci to matka veľmi ťažko chápala neskôr, keď sa prevalila u mňa ťažká duševná choroba, gamblerstvo. Keďže som mal ako dieťa v Reckove, naučil som sa podávať športku, ako dokonca na základnej škole. A postupne sa to stále z roka na rok, či už na základnej škole, na strednej škole, počas štúdia na vysokej škole, prejavovalo navyšovaním, zvyšovanie hráckej tolerancie, až nakoniec po zhruba 40 rokoch, 50 som vošiel do vážnych debetov, dlžôb, ktoré boli neúnosné. No ak hovoríme o Tónovi, tak asi neskrýval 40-50 rokov svoje hraní. Myslím si, že jeho manželka to vedela. Jeho manželka sa stala spoluzávislou.
osobou. On je vlastne takým typickým príkladom, kde manželka sa stala spoluzávislou a v podstate spoluzávislý človek je ten človek, ktorý má veľmi blízky vzťah k osobe s problémom závislosti. Vlastne to rodinné zázemie síce bolo v poriadku, napriek tomu som sa tam vlastne už v detstve hrávali sa u nás často karty, hej, bavilo ma to, takže časom som sa naučil všetky hazardné hry. Snáď hádam do 15 rokov už som vedel hrať všetko, čo sa vtedy na Slovensku hrávalo. Otec išiel na liečenie, liečil sa na ten alkohol a potom už vlastne do konca života abstinoval. A mňa, aj keď sa to nepáčilo, tak som vlastne nastúpil takú istú dráhu životnú a dopracoval som sa k tomu, že som v zvýšenej miere pil alkohol, popri tom vlastne už boli tie rôzne kartové hry, už o väčšie peniaze a tam si myslím, že tam už sa to tak akože nejak začalo možno to moje myslenie meniť, že takýmto spôsobom sa dá prísť ľahšie k peniazom, ako len zarábať si normálne. Robo prestal piť. Tým, že to nebola liečba ústavná alebo ambulantná, nemal dostatok vedomostí o ďalších rizikách, ktoré môžu nastať a ako abstinujúci alkoholík sa zamestnal v pohostinstve. Úspešne abstinoval, ale v určitom momente do pohostinstiev doniesli teda automaty a keď nebol dostatok zákazníkov, tak ho samozrejme napadlo, že sa na tých automatoch zahrá. A tým, že nebol dostatočne vzdelaný v danej problematike, tak veľmi rýchlo došlo k výmene závislosti. Stal sa závislý na hazardným hrám a mala to závažné ekonomické dôsledky. Až tak závažné, že ako sám povedal, nevedel nájsť východisko z tej situácie, nevedel riešiť problém. Tá potreba pre mňa vlastne hrať a vyhrávať tie peniaze ostala. A ono prišlo potom rok 2014, keď v podstate z každej strany som mal veriteľov, alebo som mal požičané z rôznych strán, či už bankových alebo priateľov. A vtedy v podstate sa to dozvedeli moji rodičia a ja som ešte aj vtedy zatlkal, že ja nemám absolútne žiadny problém, že to mám pod kontrolou. A oni mi navrhli, aby som šiel na liečbu. Oni netušili, že čo so mnou je, lebo alkoholika možno je cítiť, ale možno u mňa bola zmena správania, ale nepociťovali, že mám nejaký obrovský problém. A ja som vlastne aj vtedy ich zneužil a zmanipuloval, čo som vedel dokonale. A presvedčil som ich, že ja žiadne liečenie nepotrebujem. Postupom veku to bolo, alebo rok môjho veku to bolo čoraz horšie, že o to viac, čo som hral, o to viac som nechcel s nikým byť v kontakte. Jednoducho som chcel mať svoj pokoj na svoju hru. Tí ľudia, od ktorých som si požičiaval, tak ja som takisto chcel mať od nich pokoj, lebo som si vymýšľal rôzne scenáre. A ja som nechcel, aby som sa s nimi spoločne stretával, lebo mal som strach, že jeden druhému prezradí, že vlastne mám požičané aj od neho. Takže ja som v podstate strátil nejaký kontakt so svojimi blízkymi a odsúval som ich od seba. Som zavolal rodičom v roku 2020, že jednak už z každej strany sa mi ozývali veriteľia. Opäť som mal ukradnuté peniaze z firmy a vtedy som už, ja som nevedel akože čo so sebou. Už som bol úplne unavený a preto som sa rozhodol zo zahraničia zavolať rodičom, čo som opäť urobil. Tak samozrejme prišiel obrovský plač zo strany rodičov, ale ja som ich tam poprosil, že či mi vedia pomôcť. Žil som v obrovskom nápätí, v neustálom chronickom klamstve svojich najbližších, svojej manželky, detí.
nakoniec aj v zamestnaní, kde to až tak nebolo vidieť alebo cítiť, nebolo to vidieť. A samozrejme aj v nejakom rekreačnom športe, ktorý som sa snažil robiť. Mal som veľmi vysoký tlak, ktorý som si nestrážil dobre. A proste nahromadených týchto klámstiev, hlúpo povedané, adrenalínu, ktorý som si spôsoboval nezdravému životnému štýlu, cigarety, hodne nikotínu, hodne nezdravej strávy, pahotnej, z tých nervov. Mi praskla po 3 rokoch hrudno-brušná aorta. Impulzov na to, aby som prestal hrať a liečiť sa, bolo veľmi veľa. Možno ten zlomový, určite ten zlomový, bol opakovaný pláč mojej manželky Renaty. A bolo mi ľúto aj seba, aj takého života, že spôsobujem bolesť človeku, ktorý ma miluje, ktorý stále stojí pri mne, ktorá ma má rada, ktorá urobí pre mňa všetko. Abnormálne milujúci človek. A hovorím, skúsim to naozaj niečo zo seba, skúsim, čo dozrieva vo mne niekoľko rokov. A hovorím, Reni, vieš čo, že ja končím s hraním, ja končím s mojimi prípravami v počítači, vedením štatistík, akýchkoľvek príprav. Vedela, že mám v počítači asi 50 gigabajtov štatistík z celého sveta, porovnávania, že som chcel napodobniť možno Edisona, možno Nikolu, Teslu. Možno som chcel byť múdrejší, ako sú vedci v NASA. Ten vzťah tam vtedy vôbec nebol. Skôr nenávisť ako nebol. Ale jedine, a to boli deti. Všetky deti. A jednoznačne sa postavili k tomu tak, že nás veľmi ľúbia. A že vedia, že jednoducho je to zložitá situácia, ale že je riešiteľná. Oni videli tú cestu, aj keď my sme ho napríklad dvaja vtedy ešte nevideli. Takže bola to ich láska a to, že v nás verili a chceli nám pomôcť, aj nám veľmi pomáhali aj do dneska teda. Od času, keď som prestal teda piť, hej, tak sa mi zdalo, že všetko je fajn. Mne sa to videlo akože dobré, hej, v porovnaní možno s niekým iným. Ako náhle som sa dostal tomu hraniu vo väčšej miere, že mi začali narastať dlhy, že som nezvládal finančnú situáciu, tak ja som býval nervózny. Hej. Už som potom aj málo domov chodil, hej, väčšinou len tak sa troška vyspať. A vždycky som to vedel zahrať na to, že v robote sa niečo pokazilo, alebo rôzne iné výmysly, ako vedel som si veľmi dôveryhodné rozprávky navymýšľať. A na prvý pohľad to vyzeralo ako, že je všetko OK, ale v hlave už som mal teda ťažké dilemy sám so sebou, že tá motivácia, ktorá ma dovtedy hnala, že idem pre rodinu niečo a robiť týmto spôsobom, že asi nie je celkom v poriadku. A to ma vlastne doviedlo potom až k tomu, že som sa zamyslel takto nad tým, keďže nie si schopný to sám zvládnuť, tak od tohto sveta preč. A doviedli mi ho domov policajti, špinavého, od blata. A len zazvonili, a že či je to môj muž. Podľa vetrovky, v tom čase som, áno, lebo bol komplet od blata celý, našli ho niekde v garáde. No, že tu ho máte, že idú preč. Hovorím, nejdete preč. Ja hovorím, čo ja mám robiť? Reku, tak ak niečo je, tak aspoň treba volať, buď teda sanitku, alebo čo. On nebol opitý, on bol úplne mimo. Teraz viem, že čo áno bolo vtedy, ja som nevedela, áno, my sme nemali ani telefón, ani nič, čiže od susedov som volala
Sanitka prišla vlastne záchranku, áno. Tak som ich prosila, nech tam aspoň počkajú, lebo ja som nevedela čo. Tak počkali, no a ešte mi ho pomohli naložiť do výťahu, kde v zápäti nastal zlom. Sa začal brániť, čiže mali veľký problém ho dostať aj do výťahu. On ako keby, ja mám pocit, že on bol úplne mimo. Bol veľký problém ho naložiť do výťahu a z výťahu do sanitky. No, išli s ním v prvom rade na akutné. Z akutného poslali, že tu nemá čo robiť, že teda to je niečo, neviem čo. Dostal sa do nemocnici, no a potom začalo vychádzať z moču proste. Že teda pojedol viac ako 7 druhov liekov a zapil veľkým množstvom alkoholu, čiže o pokus o sebevraždu. Prevažná väčšina pacientov sem aj napriek tomu, že si to myslia, neprichádza dobrovoľne. Prichádza sem pod tlakom okolností. Väčšinou sú to následky, teda dôsledky ich hrania. Väčšinou ten tlak vyvíjajú rodinní príslušníci, manželky, alebo teda rodičia, alebo súrodenci, a to rôznym spôsobom. Naozaj tie spôsoby, ako sa sem mnohí dostali, boli za tie roky, čo pracujem na tomto oddelení, pestré. Dá sa povedať, že niekedy hraničili až s takým vydieraním. A ten motivačný proces v podstate prebieha u mnohých až tu na oddelení. Dôvod, prečo by mali chcieť. A keď dospieme k tomu bodu, že naozaj sa rozhodnú a chcú, je veľký predpoklad, že to môže mať aj úspech a že teda budú z nej abstinenti. A keď som bol na liečbe, tak mne strašne hneď utkvel, myslím, že prvý alebo druhý klub, kde som vlastne aj videl ľudí, ako Robo napríklad, ktorí abstinujú 20 rokov. Pre mňa to bolo, že som tomu nerozumel, že ako sa to vôbec dá, ale na druhej strane ma to aj inšpirovalo, že ak niečo preto chceš urobiť, tak môžeš to zmeniť. Hej. To bolo pre mňa veľmi, veľmi silné. Ďalej opäť silné bolo pre mňa tá rodinná terapia, keď prišli moji rodičia a vlastne ja som prvou tú rodinu nepovedal nič, vlastne asi ani oni, iba sme plakali. Pomohol mi režim samotný, ktorý je tu, lebo ja som nikdy žiadny režim nemal. Ja som si robil, čo som chcel, kedy som chcel. V podstate nestaral som sa o nič, iba som mal potrebu odkiaľ získať peniaze. A tu zrazu bol režim, ktorý je presne nalinajkovaný a trvalo mi dosť času, kým som sa do toho aj dostal. Nebolo pre mňa úspešné liečenie, a to nechcem hovoriť o nedobrých prístupoch, systémoch, pravidlách jednotlivých liečební. Musí to byť nastavené v tom človeku, ktorý sa liečiť chce, ktorý na to príde sám, v ktorom sa to zlomí. Ja rád používam slovo, keď to dozrie. Nepomohli mi dve veľmi vážne inštitúcie na Slovensku, pomohla mi tretia. Pomohlo mi to, že aj môj syn sa zaujímal, kde sa dá liečiť gamblerstvo ako nelátková závislosť, kde sú akí ľudia, kde aké prostredie. A musím povedať, že po 2 neúspešných liečebných zariadeniach som vstúpil do 3., kde som pocítil veľmi silnú spolupatričnosť, súdržnosť dlhoročných abstinentov. Videl som dvojice, ktoré ma inšpirovali. Pre mňa to bol šok, keď som sa dozvedel, že niekto abstinuje 5 rokov od gamblerstva. 10 rokov abstinuje, dokonca 15 rokov. A keď niekto povedal, že abstinuje 20 rokov, a počul som to na vlastné oči a videl som, jak ho miluje manželka, ktorá je pri ňom. A hovorím, však ja mám takúto istú manželku, ktorá ma takisto miluje. A vidím tých ľudí, ako sa držia za ruky v klubovni, v tomto priestore magickom. A hovorím, však ja chcem žiť taký život. A veľmi ma to inšpirovalo.
ocitol som sa v tomto priestore, do ktorého som prišiel ako gambler. A nielen tento priestor je magický. Magický je s tými ľuďmi, ktorí ho navštevujú, ktorí prezentujú a ukazujú, ako sa to dá zvládnuť, ako sa dá žiť, ako rozprávajú svoje príbehy, ako to mali ťažké, ako si siahli na život. Nikto to není schopný pochopiť, nikto, kto tým neprešiel. Čiže ja sa teraz momentálne zase, samozrejme som obnovila tie kontakty a s tými mojimi najlepšími kamarátkami, ale dodneska sa o tom, aj keď som im to už povedala, tak neviem o tom otvorene porozprávať, pretože oni tomu nerozumejú jednoducho. Oni mi nevedia poradiť, pretože jednoducho vôbec netušia, čo za tým všetkým je a ja si aj myslím, že v ich očiach naďalej pôsobím ako, že to je tá, ktorá je ďalej manipulovaná, naivná, alebo ja by som s takým mužom zatočila, aby som s ním skoncovala. A hĺbšie sa o tom porozprávať s niekým, kto tým neprešiel, to není možné proste. Každý, kto je na akútnom oddelení psychiatrie, vidí, ako sa tam správajú aj iní pacienti, lebo nikto tam nie je sám. A keď som si začal uvedomovať, že som sa dostal do toho stavu, že som tam, ja sám, vlastnými rozhodnutiami, tak som to začal tak ako rozlišovať, že ja som tu preto, lebo som si to sám zavinil. Naproti tomu som videl tam hrbu ľudí, ktorí nemôžu za to, že sú tam, pretože majú aj rôzne iné choroby. Takže toto možno mi tak ako začalo troška nahlodávať, to myslenie. Ja som na základnú liečbu nastúpil vlastne pod sľubom, že ja sa dostanem aj domov, tak som podpísal papier, že sa teda chcem ísť liečiť 31. decembra 1994. Lebo to už tie túžby dostať sa domov akože lomcovali, takže pod takýmto sľubom som išiel sa liečiť. Samozrejme, že nešiel som hneď domov, musel som absolvovať 7 týždňov základnej liečby. Tu za tie prvé týždne, čo ako som rozmýšľal, tak sa mi zdalo, že ako keby tu nechápali ľudí. A rôzne veci, na ktoré som mal svoje vlastné názory, tak zrazu som zistil, že môže byť na veci aj iný pohľad. Na to, ako žijem, na to, ako fungujem a ako sa správam k ľuďom, iným, k sebe a tak o tomto všetkom som tu vlastne mal veľa času rozmýšľať. Každý deň sme vlastne písali o tom, čo cítime a tak ďalej. Takže tu sa pomaličky začal meniť môj pohľad na to, že nežil som ani dobre, ani pekne. Ale že môžem s tým niečo robiť. Takže to ma tak pomaličky dostávalo znova akože na cestu, že ideš žiť a ideš riešiť problémy, ktoré si spôsobil, či už s rodinou alebo bez, lebo to som si stále nevedel predstaviť, že by som sa vrátil do rodiny a pozeral sa na to, že čo som to všetko spôsobil. Je to jeho súčasť, takže napriek tomu si dovolím povedať, že v tom čase, keď sa toto dialo u nás, som mu chcela pomôcť ako človeku. To, že sme my dodnes zostali spolu, je to aj tým, že sa zmenil aj on, že chcel sa liečiť, podstúpil liečbu a na tej liečbe sa začal meniť. Keby sa on nebol zmenil, tak ako keď som mu povedala, že ja hovorím, ty si prestal len piť, ale nezmenil si sa.
A ja vždy tvrdím, že prestať piť, hrať, drogovať je to najmenej. Áno, pretože tam musí nastať obrovská zmena človeka jednoducho. Celková zmena pochopenia, správania. A vlastne Robino to aj povedal, že závislosť je veľmi zlá. Ale už keď sa človek mení a jednoducho abstinencia nastúpi, tá abstinencia musí byť na prvom mieste. Až potom je rodina a tak ďalej. Liečba nie je len o tom, aby nikto nehral. Má také širšie poňatie. Ide o to, aby ten človek získal iné fungovanie v svojom živote, aby sa dokonale spoznal. Režim je tak postavený, aby túto príležitosť na seba poznanie získal, aby naučil sa so sebou niečo robiť a potom to v tom budúcom živote využil. A aby to malo aj dlhodobý efekt, potrebuje neustále doliečovanie. Keby som sa stretla s človekom, ktorý nevie, čo so sebou a ešte nikomu nič nepovedal, trápi sa, nevie nájsť riešenie, určite by som mu poradila, nech to povie najbližšej rodine a potom vďaka alebo spolu s ňou vyhľadali odbornú pomoc.